tam pod Tatrami. Kraj s mnohými riekami je snárodná. Zem čiernu až po Dunaj zúrodňuje a horko ťažko chlebík z nej verí. V teba, Otec, ten národ verí, i tvoju mať si ctí, veď tú tvoju zem, čo ich živí, jej zasvetí. Dal si im hory, potoky i riavy, dal si im lúky, najkrajšie kúty sveta i pracovité ruky. Dal si im i dobrú vôru, i pálenky, i schopnosť robiť pletky. No dal si im aj deti, i staré matere, i slova, čo za zmysel a hlavku pohľad. Užiť im, Pane, aj radosti. Na každý deň chlebíka a veľa, veľa lásky, len ku tvojej spokojnosti. Daj im, Pane, slobodu, slobodnú vôru, nech len sami pre teba sa rozhodnú. Áno, Pane, ja s nimi tu budem, kam oni i ja tam pôjdem. Na ten ľud potatier mene tvoju, s láskou do zrkadla. Amen. Zaspievaj si, dieťa! Za noči s tým hlaskom, za noči s tým hlaskom, hej! Že by ti šuhaj prišiel do húrie kováhom. Prídi ku nám šuhaj, do luku Dunaju, hej! S čistým srdcom spievaj, ľudia dobrí, hostia naši, vítajte u nás. Ako pekne ste sa zišli. No už tak si dobre posadajte, no alebo postojte, či ako len vy chcete. Ideme vám s rebelmi taký príbeh porozprávať, čo sa tunák u nás na našej dedinke stalo. Náš richtár, inak človek je to rovný a aj spravodlivý, má veru riadny hlavy bôľ. To jeho dcéra Zuzka. Od malička jej aj so ženou všetko, čo na očiach videli, to splnili. Všetko, všetúčko na tomto našom veľkom svete. Hádam aj primoc. Lebo sa im to proti rodičovstvu otočilo. No tak veru. Zo Zuzanu očky sa najprv Zuzanka stala, potom Zuzka, potom riadna Zuza a teraz už je z nej obrovské zuzisko. No veru, riadne sa tá vypásla. Nož ale to by nebolo to najhoršie, čo ich postretlo. Veď keď jej chutí, nech sa naje, ale ona nie že jak dvere od stodoly sa nesie, ona vám je aj riadne protivná. Dobrého slovka neprerečie, slamy krížom neprehodí, za všetko sa hneď len ako gunár zduje, a keď jej nie je povôli, beda je rodičom. Veru beda. Náš richtár z toho hlavu v smútku drží a už dlho on na dne pohárika, ako z toho von hľadá. Veď však, aha, sami sa pozrite, aha, aj teraz v krčme sedí a na dno pohárika hľadí.
Čo by nám nechodil? No však my aj na inčko myslíme. Ale máte, mi dávno nikto úspevne napravil. Ale veď ho nechaj ísť, to na koláče myslel. Samozrejme, na koláče, no na to, že si ty myslela. Veď ona na koláče, na svadobne už sa tam aj cesto zamiecili. Ale ba, čo nepoviete. A to keď je, že sa pritrafilo? A ani nevieme. Ja neviete, lebo to je tajmo. Joj, horký, že tajmo. Iž aj kačky si o tom na dvore klebetia. Hána a Kubo, kačka! Ale že vám je riadne veselo, mládež. Ako inak nám má byť, ak neveselo, keď sme na veseli sú prišli. Vede. Avárie už porobené. Porobené, veru, porobené. Aj obecné. Veď je obecné, to sa prvé dokončilo. A ja som pomáhal. Iba čo si zavadal. Ale veď sa nemáte, každý pomohol. No keď je tak, tak sa teda dobre bavte. A jaký ten domáči párik tá veď? Žip? Ja vyšla, musím. No ale čo nepovieš? No ale malým chlapcom pálenky nebudeme dávať. Tak aby si vedela, ja už malý nie som a mne mlieko stačí. Ale studené. Tu máš, pomalý vypi. Nie, že ti zaskočí. Len aby sa na ten odomášik nezabudlo. Dobre, dobre, že som sa ja čosi pýtal. Zaplatím. Ulej chlapcom za jeden. Ahem. No, dobre, tak aj dievkám. No, to je reč pán Richter. A vy muzikanti, čo tak potichu? Struny nám ušli. Úplne sucho ti majú. Čo vám uslo? Vary boli mokré? Jaj, ty si trúbel, pitne majú čo. Richter, a či potichu budeme? Dobre, dobre, toľko rečí. Krčmárka ulejím. Ja riedbám. A je kto to zaplatí? Čože kto zaplatí? Ja zaplatím však. Ale trochu neskôr. Nalováš mi zatiaľ ulej a všetkým ďalej. Nalováš! Ale má ti koníčku dobré nos, dám ti 4 groše na ovoz. Zanes ma ti ku nej, ku mojej mamilej, pokiaľ ja pobežím do dňami. Thank you.
Janka, ako pekne s tým Ondom tancuje. Veru pekne. A kam ste s tým Ondom šli? Ale ste hlúpe, akože kam šli. Však sa šli. Porozprávať sa šli. Ale čo by sa rozprávali? Veď z kalendára si čítali. Že z kalendára? Jaká hlúpa. Frajer! Iha, naša Hana. Ondrom. Taký malý. Čo sa za mladá naučíš? Ja, ty si radšej koláčov daj a nepočúvaj, čo dospelí rozprávajú. A mliekom zapí. A naša Zuzanka s nami nie je? Ej, Veru nie je. A či ste ju nevolali? Ale čože by sme ju nevolali? Aj volali. No len ona viete, aká je. Hamblivá. Ale horký, že hamblivá. Veď každú chvíľu na koho si pokrikuje, že a ty si aká cíntľavka, gríňavec alebo mrdús. Ale čo, naša Zuzanka? No, práve že vaša Zuzanka. Ja by som jej hádam, radšej aj Zuza povedala. Minule, po ktorom si mladencovi koláčom hodila, a tak mu vraví, že ty škrapuň po chabí, neškúl na mňa. No? Bači ozaj. Veru ozaj, Richter. Tá vaša Zuza, nie moc pekne sa o nej vraví. Keď ona s dievkami ani na hrabačky nechce ísť. A keď aj ide, tak len komanduje a nič nespraví. Nikým inak ako mrzko nerozpráva. No a ani sa neusmeje. Pekného slova nepovie. Ale čo, ja som ju minule videla. Škerila sa ako koza, keď mali nič zada, keď je na koláčo. Škoda len, že nepoďakovala. A keď ju ešte aj strina napomenuli, tak do nej ešte aj koláče. Hodili. Bači ozaj. Ozaj! Ale čo, pán Richter, plané reči nepočúvajte. Čo by plané boli? Pravda to je? No, neviem. Či si ja nebudem musieť hádam aj trochu napiť sa, aby som to rozdýchal. Krčmárka, ulej! A platiť? A veď ma neviem, kde však vieš jak. Ja! Nevaš! Vem uhrať!
mne poskakujete, na mňa teraz! Nože, ponalievaj chlapcom. No daj sa im svetu, trochu tu brúšiská ponatriasajú a už budeme kolo nich stávať sviete, ako svetý obraz. Ale čo ti sadlo na noc? Veď aké veľké to bolo? No tak vám ďakujeme pekne, pani krčmárka, tak nám vám to pán Boh na dobrým zdraví i dobrých zvykov zachová. Doplná! Doplná! Ja! Na zdravie, pani krčmárka, na zdravie, na zdravie. Ja idem na vaše, chlapci, na vaše. Prichta! Prosto vašou Zuzankou. Viete sa, veď mi nebojte, to sa všetko napraví, keď si chlapca nájde. No, ale kto už by takú chcel? Akože akú? Pálenku, pálenku som myslel. Je, nenaťahuj ma tu, lebo keď ja ti natiahnem prsty, si budeš hrsti rátať aj do zubami. Naša Zuzanka je pekná, milá, aj buchty pečie. No. Čo? No dobre, pekná možno není, lebo sa na mňa podala, ale je milá. No. Čo? Nič. No ani milá není úplne, to má požene. Ale buchty pečie, aké dobre. A všetky požerie. No a nám nič nechá. No veru, griňa je to. Ale bodaj ho, naša Zuzanka je dobré dievča. Každý by s ňou aj do tanca išiel. Nie aj ty by si ju do tanca popýtal. Ja nemôžem, ja už mám idú. No tak ty. A ty tiež mám. A ty? Ja tiež, no. No, chýbaj ty. No tak ty, no. No. Ja ešte sa toľko neodej, bo ti na môj dušu jednu tresknem. No dobré, a ty? Ja mám dve. To tu ani jeden není takty. Ja nemôžem, ja mám lepšiu. Primáška, chytro ty radšej hraje. Parkoviansky.
Tak sa mi vidí, že tu moju Zuzanku ozaj nikto nechce. Á, neviem, čo sa ľudne bojíte, Richtár. Tych ma ešte času dosť, ešte malá. Neviem, či malá. Širšia je už jak ja. Širšia? Širšia, no, hádam aj zo dva razy. Ejha. No, doma z tých buchiec. Žena jej robí. Tak jeho žena, sprvu jej ona robila. A malej tak chutili tie buchty, že sa sama naučila piecť. S tými malými ručičkami cestom jesila. Také koláče pečie, že každý sa za ušami zalizuje. Teda, keď stihne zjesť, kým ich ona nepožerie. Á, no vidíte, Richtár, predsa nevie, v čom si ona kvejšia ako inšie. Stačí, jak je chlapa, čo buchty rád nájdete. A to ti je jaký nápad? Však taký chlap, čo buchty rád, niekde vo svete byť musí, nie? To je ti? Na to si ja musím vypiť krčmárka ulej. Ja platiť? Ja aj dobre viem. Na rováš. Však vyrezávaj rováše, čo? Keby som ja takého chlapa niekde pre tú Zuzanku našiel, ja by som jej takú svadbu vystrojil, ale takú... Takú svadbu, že takú ani dedina... Čo dedina? Ani uhre... Čo uhre, celý svet takú ešte nevidel, ani u vás v nesvadoch takú nemajú. Takú svadbu by som jej vystrojila. Vieš ty čo, krčmárka? Čo, Richtár? Že či vieš, že čo, krčmárka? No, čo? Čo? Že či vieš, že čo? No, čo? U teba by som to. U teba by som celú tú svadbu. Posediem. Po 7 dní by sme tú svadbu robili. Teda, ak vieš klobásy dorobiť. Lebo keď nevieš klobásy dorobiť, tak nič nebude. A čože by som nevedela? Také klobásy vám Richtár dorobí. Ale tak. Ty vole, aký hlad, či čo to na mňa ide? To musíte najprv. Brávka zakľať, trochu mu pálenky alebo vínka doliať, nech sa mu z toho sveta ľahšie odchádza. Ty ale pálenky, brávkovi, veď to je svetokrádež. Čo svetokrádež? Pálenkov krádež. Jo, ja viem, sa je potom iné. Ale pálenky, brávkovi, kde ste to videli? To v nesvatok možno. Je. Ono zaráhne, ani nekvičí, keď ho. Na klobásky treba zo 10 dielov z horného výtoska, z bôčika sú dva. A na vašu svadbu, Richtár, nože ubíte, teda na Zuzinu, aj po dva dieli z predného hoverka treba zadovážiť. Na nesvadoch na jarmoku najlepšie je to, nie moc odležanú, čím prv spracovanú, tým lepšie. Dobre. Potom si k tomu pridichtujem sladkej papriky. Ale sladkej? A treba vypiť treba. Keď treba, ja vypijem. Tak treba ostrej papriky, že by šmak malo. Na zdravie. Cesnaku, že by jazyku a žalúdku dobre spravilo. Soli popridávame. Rastce. A jemnúčko, rastce, jemnúčko. A čierne momente, pokolenie korenia. Od Maďara treba kúpiť. Tiež od Maďara, však jo, ako inak piť korenie. A tak, tak, zajde. A treba vypiť. Ale nie ničo. Vypiť treba. Potom ma žrievky tíhe a očistíme všetky, bo na klobásky veľa bude treba. A pevný. Už a keď sa klobáska suchá, bude zdať nože, ubite. No neviem, či by som ešte, ale tento ešte jeden dá. Možno bôčika na úchor, pliecka navýšiť. Celé to dome si skosil riadne prihotovieme do krvíčky. A miestnime, miestnime. Ja ani nie za stoľko! Zo dva razy. Už ani nemám. Zo dva razy. A ešte miestne. A miestime. Do čriev natlačíme. Necháme za noc obschnúť, do vetra zavesíme. Akurátne, že by nepomrzlo. No a vezmeme na horný koniec k cvákovi zaúdiť. Na čerešňovom dreve bude údiť po 3 dní. A dve noci. Také klobásky vám, Richtár. Na vašu svadbu prihotovím. Joj, ale také. Že ešte po 2 roky sa budú musia zalizovať. A na vás pomývať.
Thank you.
krčmárka vytušila nejaké tie grošíky. A veru, že nie málo. Svadba veru nie je lacný špás, preto je toľko záleží, aby sa richtár nerozmyslel. Ak by u nej v krčme riadnu veselicu spravil, veľa grošíkov by sa jej ušlo. Ale ako vyriešiť to hlavnú? Ako tej Zuzke mládenca nájsť? Zuza naozaj nebude ľahká povaha, a tak asi neslobodno rozmýšľať, že by sa len tak našiel kdesi ktosi na tancovačke. Volajakú beťárinu treba vymyslieť. Nuž veru, u nás na dedine, ale to všade na Slovensku, sa takéto veci nenechávali len tak. K svätým obrázkom sa dievky i krstné mati modlili a aj sa veru čarovalo. No, nevedno, že či úspešne, ale však asi aj hej, keď toľko svadieb bolo. Vydajachtivé dievky zvykli do cesta na pagáče pridať štipku prachu pozmetaného zo štyroch kútov izby a aj s chlpou však viete, alebo aj z vlasov si odstrihli kúsky a všetko toto spálili na popol a ten primiešali do cesta. Cesto vymiesili, upiekli z neho pagáče a dali zjesť mládencovi. A takôto jedlo im malo zaistiť frajera a aj to, že by im bol verný. Nuž, ale kto by takéto čary ovládal? Háda, možno stará mati ešte budú pamätať. No veď oni furt voľaké historky vyprávajú. Kúknime sa mi do nich, domov, na páračky s dievčatami zájdeme. No, vítajte do nás, tak ste došli. Ďakujeme, došli. A ako sa tu máte? Už hádam dobre, keď vás vidím. A či ste si všetky perie priniesli? Pravda, že priniesli. Dievka moja, tak ja mi nebral. Ak nemáš stíhať, ani na stôl nevykladaj, lebo ak by nám čo len jedno pierko zostalo, tak sa nám z jary húsky nevyliahnú. Veru, ozaj, perie neslobodno do pece dávať, bo by húsky chudé boli. A natrhané páperie neslobodno prekračovať, lebo by ťa zuby aj hlava boleli. Veru, tak. A ktorá, že ste to tá párenica z minulého roka? Tá tu nie je, richtárov je Zuza, tá posledná dopárala. No a kdeže je, Bari sa hanbí? Ale čo by sa hanbila, lenivá je. A dievky moje, no tak nie, že tá vo kamarátke. Svetlonos vás odvedie. Stanka, a čo je to svetlonos? Joj, na to si ty ešte moc malý. Veď ja nie som malý, veď mne tata aj nožík dal. Aha. No, aha, aký chlap. Tomáško, veď ty sa hádam, na možno ju pôjdeš. A Vendru, nie. Ja si cudzím ženu do domu nebudem navlačovať. Tato povedal, že nám hudne stačí mama a jeho mama. Jedna vie jeho a druhá mňa. A Tomáško, a mňa by si nechcel? Teba nie, teta. No, aha, aký rozhodný mladenec je z neho. No a o tom svetlonosom mi ani moja mať nechcela povedať. Ale teďka, povedzte, my to nikomu nevytrúbime. No tak, dobre, poviem vám. Ale nie, že potom na mňa bude, ak nezaspíte. Tak tam na hornom konci, tam, ako je ten opustený dom. Tam, čo moča vyská začínajú. Áno, presne tam. Tak tam vám žil jeden vdovec. A mal on len dcérku, Dorkovju volali. Jej mati na suchoty umrela hneď, ako sa Dorka narodila. Babica vravela, že z posledných síl
Tá chorá žena na Batoľa pozrela a takto jej vraví. Keď si ty na tento svet prišla, mňa si z neho Pán Boh volá. Ty z neho teraz nesmieš zísť. O môjho muža sa ty starať musíš, ty jeho svetlom budeš. A potom sa už len prežehnala a na večnosť odišla. Jej muž dlho plakal, lebo ženu ozaj ľúbil. A to malé čuduj sa k svetu, volaj ako vypiplal. Tu ho pridájala jedna suseda, tam zase druhá. No a Dorka sa mala k svetu. A Dorka rástla a tak, ako si to jej mati želala, už ako malá skoro všetku robotu okolo domu zastala. Dorku aj mládenci pokúšali, ale nič sa ona s nimi nebavila. Až raz išiel cez dedinu zeme pána syn. Taký horenos, čo pekného slova nepoznal. Tak sa kdesi nadrúľal, že koč aj s koňmi do tých močarisk vohnal. A boli by sa tam všetci aj zahubili, keby ich Dorkin otec aj s Dorkou v poslednej chvíli volajako nezachránil. A to sa nemalo stať. Ten zemepánov holotrt sa do tej Dorky zahľadel. Mohla mu tá chuderka rozprávať, aby si našiel jemu roveň, a že ona je len chudobná dievka a že o otca sa starať musí. On nič na to nedbal. No a viete, ako je to. Keď si zemepán zmyslí, Dorku odvliekli do kaštieľa. Vraj slúžiť. Darmo jej otec prosil, i mladého, i zemepána, nič nepomáhalo. Dorka sa ale nechcela podvoliť a mladý nástojila, stoj čo stoj, a aj ju udrel. Lenže ona sa nedala a udrela ho späť. Lenže na to sú však páni nie zvyknutí. A tak sa Dorka kdesi stratila. Jej otec, keď sa to dozvedel, tak kaštiel aj s mladým pánom, aj zemepánom podpálil. Tak im treba! Pandúry ho odvliekli ešte tej noci, ale ani mladého, ani zemepána to už nezachránilo, ani kaštiel. A od tej doby, a už je to hádam aj 100 rokov, tam povyše toho domu ľudia vydávajú svetlonosa. Také čudo ani zver, ani človek, len svetlo traslavé chodí po močarisku a zavíja, ako by koho si hľadalo. Či to Dorka otca, či otec Dorku, a či zemepán pomstu. Ale neradno za tým svetlom ísť, lebo vás do hlbokých močarisk zavedie a tam každý načisto o dušu príde. Aj moja stará mať mi na vlastné oči vravela, že takto už zo 6 ľudí tam ten svetlonos zlákal. Stopila 10. hodina. Hospodina chváli každá rodina. Ale ideš? Tak som sa vyplašila. No. To má svedomie čisté, ten sa veru nebojí. Ocko jeden, máme mi svedomie.
ukazuje. No, vidíš, aké sme my hačapy, ešte sme ani nevypili. Zaspievajme si čosi. A ty, Hanka. Olej! Nie, ale z patruky, lebo sa opijem. Ale aj prú, Jule, nech pesničko v hrdle nájde. Jaj, ale malé by nemali piť pálenky. Á, veď malí my neulievame. A keď tak, no po troske. Dievky moje, to si ale pamätajte. Nie amba vypiť, keď si dobre spravíš. A amba je sopiť po dobré zboží. Lebo z opilstva nič dobré nepochodí. A opitému i Kristus cestu ustupí. Veď už začni čosi. Nepíj šúhaj, nepíj vody. Nepíj šúhaj, nepíj vody. Lebo po nej žaba brodí. Lebo po nej žaba brodí. A pálenka to je špína. A pálenka to je špína. Napísaj jej budeš krýva. Napísaj jej budeš krýva. A odpíva hlavka bolí. A odpíva hlavka bolí. Vínko je len dobre bolí. Vínko je len dobre bolí. My sa vína napijeme. My sa vína napijeme. Vodičkou sa umijeme. Vodičkou sa umijeme. A pilo by sa pilo! Moja! Joky, pilo by sa pilo! Keby bolo za čo? Pilo by sa pilo! Že by sa nekrútila. Tak. Joj, a vy tam čušteš. A pálajte. A do dospelých sa nestarte. Ale ja už som veľký. Aha, aj nožík. Ale veď čuša, prikrť sa. Aj joj! Všetko som priniesla. I cestou porobenú vlasom. Dobre, daj bohanca, pomiešaj a zmiešaj, až zamiešaj. Ej, bodaj ho, ale ste zvedavie. Ale čo by zvedavie? Hodné sme. A vy hrnce máte. A vy? Čo si ťažete? Veru, čarujeme. Frajera pre Richtárov je zozo. A či ozaj? A to na čo?
Akože na čo? Veď keď frajera bude mať, isto sa zmení. A riadna dievka z ní bude. A to môže. Aj, veď to je jedno. Hlavne, aby svadba bola. Jaj, no tak dobre, tak hádam teda, spolu zaklínajme. A jes? Jaj, dobra si by si len žrala. Čarovať sa ide. Ale nie, že niekde doma, alebo kde poviete. A žiadny chlap sa nikdy za celý život nesmie dozvedieť. No, chlapi sú veru beťári. Furt sa to len ožiera. A dievky moja, čo vy tu robíte? Chlapom ideme počariť, že by prišli. Ja? Kríško. Marina, vrav. Dievky, miešajte. Krúca vareška drevená, krúca ty len kolom dokola. Na prvého kohúta zo štyroch kútov pozberanú, na posledný zvon pozmetanú, s posledným slnkom ostrihanú, do hrnca vhodenú, prežehnanú. Dievky, prežehnanú! Do cesta z prvej múky a prvúho vajca, čo čierna kura zniesla zarobenú, že by prvý, čo s pagáčou zje, do nej sa zahľadel a ona s ním na veky bola. Krúca ty vareška drevená, krúca ty len kolom dokola. A je porobenú. A to budeme jesť. Z ktorého dva si ty padla? Pozrite! Joj! No, prisahám Bohu, buď moc spiem, alebo to ako si rýchlo funguje. A vy, dievky, čo tu tak potichu sedíte? Muzikanti, hrajte. Thank you.
Ale sú tí Slováci národ sebaví. A aké krásne tance majú. A duše, i srdcia. Aj Bohu sa modlia. Ale čarujú, a to sa nesmie. Do pekla pôjdu, vendu, do pekla, tvuj. To by sa ti hodilo, že? Čo, zima vám je. Kurika nemá to. Keď by pekelníci ich stále pokúšate. Ale veď ho nechaj. Smutné je mu samému medzi nami. To je naša robota, tvuj. A veď mene lásky čarovali. To sa Bari nesmie? No nemalo by sa. Nesmie, Vendu, tvoj! Ale veď neupisovali sa satanovi. Lásku hľadali. A Vendu nesmie a ešte aj pijú. A to nie len chlapi, tvoj! Ale ty čužuš! Ťažký život majú. A veľa driny. Radšej vymyslíme, ako tú Zuzu vydáme. Joj, ale veď my nesmieme osudy meniť. Iba sa pozerať. Ale šepkať smieme? To i ja smiem. Četisko, ale už ma ty jeduješ, kosti ti porátam. Metlo na teba. Jaj, vietor, nerobte vy traja. A vy? Choďte sa pozrieť, či niekde nie je nejaký vhodný mladenec pre našu Zuzku. Ale pre takú. Možno sa taký nájde, čo ma buchty ako ona rád. V každom človeku je čosi dobré. Aj v Zuzke sa nájde. A my? Poďme sa do krčmy pozrieť, čo sa tam deje. Thank you.
uličku by si našla stežku mne. A Bože, e Bože, ty mocný Bože, jak je to zle. Červeným, zeleným, žltým, hajdým.
sa naši na krčme bavili a Richtár uvažoval, ako rováše povyrovnáva, hore dedinou si mládenec vykračuje a veľký kufor nesie. Amerikánec, ale nie odtiaľ, tu od nás, Slováčisko, Jurajom ho volajú. V Amerike bol šťastie skúsiť, aj čo si zarobil, aj sa čomu si priučil a veru nie hodzakému remeslu, na takú partiu natrafil, čo lode stavala. A veru, po 8 rokov pri nich bol. Nebolo mu zle. Len mu čosi chybuje, čo v Amerike nenájdete. Tak domov práve ide. Vykračuje si on, bo ešte 3 dediny pred sebou má, keď ho čosi dáka vyššia moc, a či čo to bolo, no tak ľudia vraveli, to nie, že ja si vymýšľam, z cesty ho zviedlo a sem ku nám do krčmy priviedlo. Ameriku som zvandroval! Ameriku som zvandroval! Ani ve mne nás korona, ani talár, ani zlátku, vyklujúme do New Yorku. A v New Yorku si diktujú, povera mne dosikujú, a roci se uvarajú, teda nechce na tým majú. Bolo. A čo? Americké dievky ťa nerozveselili? A veru, moc nerozveselili. Nie sú také pekné ako tie naše. Však, hej. Ale čo by, síce nie tak ako naše, ale ani škaredé nie sú. Aj, ríče majú riadne, ale tak to není ono. A to sa ti páči? No akože by sa nepáčilo. Aj tak to nie je ono? Ako to? Veď oni ani buchiet, ani koláčov nevedia na piec. A o haluškách to ani nepočuli. To ma sem ťahalo. Hej, no. A tuto tak
a čo si daj, istotne ti chutí. Ejha, ďakujem, ďakujem. Vidíte, takú ženu ja potrebujem, čo takto piec vie. Hej. Nože, poď. Richter! Richter, prosím, poď na zvoničko. Janči, Janči. Janči, Janči. Že dobre radova, prehala šku ponad hlavu, že z tebe moci hlavu. Hrajú Anciáša jeho. Hneď by som si takú dal rozkázať. Joj. No ale inšuo vám idem povedať. Ako áno, ako nie, náš Ďurik Richtárovi zašiel a Richtár ho tam, že na buchty zavolal. No krčmárka tak poradila a ja ani neviem, či to ozaj tie čary v pagáčoch a či tie buchty a či čo za ďasa to bolo, ale tak sa veci majú, že sa do tej Zuzany zahľadel. A veru pravdu mali dievky. Zo Zuziska Zuzana bola, neskôr Zuzanka a aj Zuzička. A to vám je zrazu akási iná dievka. S každým len za dobre, aj sa usmeje, aj pozdraví. Veru za tým hádam aj láska bude. No ale poďme sa mi ešte do tej krčmy raz pozrieť. Romášek to povyrovnáva, Richter! Ako to bude s tými gohmi? Keď ste si rozkázať vedeli, aj platiť sa musíte naučiť! No ale keď ja nemám, ja teraz bezmem. Mne je jedno, aj z obecnieho. No sme už minule prepili. No ale... Nechajte, otec, ja to vyrovnám. Ty, Ďuria, ako by si ty k tomu prišiel? Hneď poviem. Ja, čo som v Amerike bol, som, čo si aj nahonobil. A tá pila, gater za dedinou, to je vaše? Jaj, Ďuri, moja, ale to ti je už na nič. Drevo nikto nekupuje, kšefty sa nehýbu. Pila tam za to stojí. A predáte mi ju? Jaj, Ďuri, predám, ale... Dobrý si ty človek, ale rozumu si moc nepobral. Veď ti vravím, že kšefty nejdu, preto píla stoj. Toho stáť nebude. Z nášho dreva lode stavať budeme. Nie barziaké, ale námorné. Muzikanti, čo nehráte? Kruťák zahrajte! Ja ľúbila, ja kochala chlopca molodoho. A teperže je...
Thank you.
náš Ďuri teda vyrovnal Richtárove dlhy. Od Richtára kúpil pílu, gáter, čo už nik nepoužíval, lebo sa drevo slabo predávalo, a Richtár sa mu sprvu aj smial, že mu buchty na čisto rozum pobrali, veď komu by drevo predával? Ale Ďuri to mal premyslené. Začali sme teda u nás lode stavať. A nie hodzaké, námorné. Po Dunaji sa do mora spúšťali. Zanedlo aj slušne zarobil a s ním veru aj celá obec. Z prvých peňazí takú svadbu vystrojili, akú uhre ešte nezažili. Lebo Zuzka nielenže najlepšie buchty na svete robí, ale sa pri ňom aj celkom napravila. Ozajstná gazdina je z nej, manžela miluje, jeho i dom pekne opatruje a tak sa mi vidí, že v chalupe im čo chvíľa aj kto si pribudne. Ale to už je iný príbeh. No, tak vidíte, takto to ozaj bolo. Na vlastné oči som to počul a na vlastné uši videl, ani slovka si nevymyslel. No len som možno čosi pozabudol. Jaj, že vy ste Zuzku ani nevideli. Aha, no ale veď teraz tu bola. Koláčov vám napiekla. No, po niektorej sama zjedla. Veď aj ja som si dal. Dobré boli. To je škoda, že vám už neostalo. Asi ste riadny pozor nedávali. No nevadí. Však na budúce. Teraz sa nám treba, hádam, už aj na čím poberať. Tak sa tu teda dobre majte a len v dobrom na nás, na rebelov, spomínajte. S Bohom ostávajte. Muzikanti, veď na rozlúčku hrajte. Pane, aj tvoje požehnanie. Pane Mári, zasvetili svoju zem. Pastieri hlásili dobrú zvesť, keď Ježiška povila. Nuž daj im, Pane, radosti do každého obydlia. Nech stodolí majú ľudia dobrý plné, nech pri stoloch vždy rodiny sedia slovene. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. So
Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne, že ste s nami oslávili 5. výročie Rebelov. Ešte predtým, ako sa rozlúčime, tak by dovolte privítať medzi nami pána Kaplána, ktorý nám trošku odvianoční túto predposlednú adventnú nedeľu a urobí krátke požehnanie. A ešte predtým by som vás rád pozval aj na kapustnicu. Rád by som vás pozval 23., čiže pred štedrým dňom. Budeme mať takú krásnu udalosť, podobnú atmosféru, pevne verím, že sa nám podarí vytvoriť. Budeme sa lúčiť zo Snop noci svetojanskej, to síce letný muzikál, ale my ho tak trošku vianočne aj s vianočným púčom pojmeme. Môžete si lístky rezervovať u našej Janky, keď budete vychádzať vonku, byť si CD-čko života. A keď bude vám pán primátor naberať kapustnicu, tak mu tak nenápadne pošepkajte, že sú tu traje ľudia, ktorí si podľa mňa zaslúžia cenu primátora. To je naša Janka, ktorá sa vám postarala o vstupenky. Prímaška nášho súboru Julka Černoková. A samozrejme vedúca folkloro motivovaného súboru Slovenskí rebeli Roberta Krmáška. Takže v mene týchto troch dám, v mene celého nášho štábu matičného vám želám krásne Vianoce a v mene Slovenských rebelov vám želám šťastný nový rebelský rok. Každé slovo je bolo zbytočné navyše. Tá posledná pieseň vyjadrila všetko. Daj Boh šťastia tejto zemi, daj Boh šťastia všetkým vám. Keď hovoríme daj Boh, prosíme Boha o požehnanie. Prichádzajú dny, kedy si budeme želať všetci. Len to najlepšie, šťastie, zdravie, Božie požehnanie. Všetky tie kolety smerujú k tomu. Nech teda ten, ktorý prichádza na tento svet, ktorý prináša lásku všetkým nám, všetkým vám, ktorí ste priniesli teraz radosť do týchto srdc, požehná. Nech každá hodina, každá minúta nadchádzajúcich dní je pre vás naozaj radosnou, požehnanou. K tomu nech vás všetkých, ktorí ste prišli sem, vašich drahých, blízkych, všetkých tých, s ktorými sa v týchto dňoch stretnete, na príhovor našej matky, Panny Márie, žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Maštálke na slame!